Pred vstupom na štadión sa má Danny stretnúť s rímskou skupinou fanúšikov, známou ako Chlapci. Skupina vznikla v roku 1972 a je tak najstaršou v Ríme. Rovnako ako priaznivci Lácia, aj oni majú blízko k Ukrajnej pravici. Ich miesto je priamo v strede tribúny AS Rím. Tu môžu stáť len oni. A práve sem sa Danny vyberie na prvý polčas. Gianpaolo, jeden z vodcov skupiny, súhlasil, že sa s ním pred zápasom stretne. Práve sa chystám na stretnutie s Gianpaolom, jedným z členov vedenia Chlapcov. On sám má zákaz vstupu na štadión a tak zväčša postáva vonku. Ja však idem dnu s jeho chlapcami, tak ho chcem aspoň pozdraviť. Možno sa aj spriatelíme. Určite mu nepoviem nič o svojom pláne preklznúť na druhú stranu. Na to môžete vziať jed. Gianpaolo, vďaka, grácie. Naozaj si to cením. Viem, že je tu veľa policajtov, tak to skrátim. Dnes sa chystá veľký zápas. Dôjde aj k súboju fanúšikov. Kto vie? Mimo štadióna sa mu hovorí ťažko. Sám tam nemôže a polícia číha na každom kroku. Preto vzal Dannyho do blízkeho baru. Mám pocit, že pôjde skutočne o výnimočné stretnutie. Úprimne si však myslím, že pri derby jeden nikdy nevie. Práve preto je také úžasné. Vždy sme túžili jasne vymedziť svoje sféry vplyvu. Dôsledkom toho sa ako ľudia ulice často zapájame do bitiek. Zákaz vstupu na štadión mu udelili po jeho zatknutí v derby v zápase v roku 2004. Vtedy sa rozpútali potýčky s políciou a celý štadión zachvátil chaos. Mimo nášho sektoru sa bojovalo, keď sa rozchýrila správa, že zabili jedného z našich. Ľudia tomu naozaj uverili. Chlapca údajne prešlo policajné auto, no ukázalo sa, že to nebola pravda. Nastala bezprecedentná situácia. Rímski ultras vtrhli na ihrisko, aby správu oznámili svojmu kapitánovi Totimu. Oba tábory žiadali, aby stretnutie odložili a to sa nakoniec, s ohľadom na bezpečnosť ľudí, aj stalo. V tej chvíli sme spustili transparenty a hra sa skončila. Neskôr sa ukázalo, že to nebola pravda, no niekoľkých z nás aj tak zatkli. Násilnosti pokračovali dlho do noci. Gianpaolo sa k Dannymu kvôli zákazu dnes nepripojí. Danny však na štadión vstúpi ako hosť Chlapcov, rímskych ultras, teda aspoň na prvý polčas. Dobre, to je chvíľa, na ktorú som čakal. Chlapci už na mňa čakajú za rohom. A práve sa chystajú vstúpiť na štadión. Mám so sebou mikrofón. Ešte neviem, či sa mi s ním podarí dostať dnu a kto vie, či nás tam pustia s kamerou. Bezpečnostné opatrenia dosahujú najvyšší stupeň. Nie sa čo diviť. Ide predsa o rímske derby. Tu sa s vami nik nebude baviť. Cítim ohromné vzrušenie. Ani to poriadne neviem vysvetliť. To napätie z tribún sa ozýva sa neskutočný hluk. Už mi ostáva len dodať bellissimo. Čau. V okamihu, keď Danny vstúpi na tribúnu, je mu jasné, že tu majú hlavné slovo ľudia zo skupiny. Po policajtoch či usporiadateľoch niet ani stopy. Je priamo v sektore vyhradenom pre chlapcov. Cíti sa ako v lóži pre celebrity. Krátko pred úvodným hvizdom ich prišla pozdraviť legendárna postava AS Rím Marco Del Vecchio. Danny v živote nič podobné nevidel. Počúvajte, zobrali ma sem tí najvyšší bosovia. Dostal som sa medzi celebrity. Keď som prišiel, pár ľudí ma obdarilo niekoľkými čudnými pohľadmi.
Mám okolo seba kopu divných ľudí. Mám z toho trochu obavy. Neviem, kto to vlastne okolo mňa je. Cítim, že ani oni nie sú práve nadšení, že tu sedím, ale inak mám ohromnú radosť. Slovami ani nedokážem vyjadriť akú. Je to naozaj sila. S blížiacim sa výkopom celé miesto zrazu exploduje. Neutíchajúci ohňostroj. Hrá sa na domovskom štadióne oboch tímov. Rimanom patrí južný koniec, Curva Sud, kým Lazio vždy stojí na opačnej tribúne, Curva Nord. Iridučíbili splnili želanie svojho vodcu a znovu sa prebudili k životu. Zahambiť sa však nedajú ani priaznivci AS. Hra ešte ani nezačala, ešte stále sa nehrá. Keď sa konečne začne hrať, štadión sa otriasa v základoch. Ideme na to, ukážte im. Netrvá dlho a rozvášnených priaznivcov Lácia a AS musí pri stredovej čiare oddeliť policajný kordón poriadkových oddielov. Uprostred tohto chaosu sa stále hrá a Lazio sa ujíma polčasového vedenia. Fanúšikovia AS Rím sú ako obarení. Hrobové ticho. Po góle dochádza k novým potýčkam. Cez polčas to na štadióne vrie ako v kotli. Denis si teraz chce vyskúšať pohľad na toto úžasné derby z druhej strany. Okúsil už vášne priaznivcov AS. Uvidíme, ako ho v druhom polčase privítajú tí z Lácia. Ak sa mu aj podarí dostať sa zo štadióna, prekliesni si cestu až do sektoru Lácia. Vykozli sme von, máme polčas. Lazio strelilo neskutočný gól. Čo to tu robíš, chlapče? Musíš sa ponáhľať. Poliši práve rozbíjajú fľaše a hádžu ich na všetky strany. Pozor na hlavu. Do čerta, čo tu vlastne robí? Polícia rozbíja fľaše, aby ich fanúšikovia počas zápasu po sebe nehádzali. Kameru musíme schovať, inak sa cez bezpečnostnú kontrolu nedostaneme. To je náš človek. Už ju asi môžeme vyťahnuť. Stále v strehu. Možno som trochu paranoidný, no nikdy nevieš, odkiaľ to príde. Cítim sa ako sliský had s dvoma tvárami. Skúsil som to, len sa pozrite na ten gól. Denis sa dostal do sektoru Lácia práve vo chvíli, keď im rozhodca odpískal penaltu, ktorú premenili. Rimania sledujú, ako ich súper oslavuje. A to vyústi do ďalších problémov. Bijú sa len kúsok odtiaľto. Poďme, Rím, poďme. Kto neskáče, nie je Riman. Kto neskáče, nie je Riman.